akurát. Entsetzt, warum? Ja, wie das alles hier so gehandhabt wird bei uns, ist das ja alles sehr streng geregelt. Anda buka orang banyak. Oh, putih ni ah. Semua orang putih tengok-tengok. Ini. Big boss. Big boss tak. Sa dá aj sám výjsť na to mohlo. Je to pekné aj s tými lodičkami. Aha, okej. No, toto je to zaujímavé. Jožko, a vodu ako ešte raz? Vodu normálne privádzajú, nie, vodovodom už, ako vodovodom normálne privádzajú. Ale ostatná všetka dole. Myanmar. Na takýchto lodiach sa dokážu preplaviť, my keď ste boli aj v tom Kúkovci, tam bolo išli tí Číňania, ale takisto išli zase Indonésio hore do ten most, čo sme už boli neskutoční plaviteľia a staré drevené lode bak, takéto a dokážu predráty. Možno aj palivo, no. Tieto veľké, tieto oproti. Toto? Water. And then they will take the water and fill it up. Tam pozadí je ten most vidno. Áno, pozadí. Ešte sa zastavíme, ale viditeľnosť nie je nejaká slávna.
sme robívali také fotky. Áno. Ešte aj pôjdeme teraz. Teraz stávajú nový most, lebo už im nestačí tento jeden. A ferry už není také, tu premáva aj loď, táto žltá, to premávalo 24 hodín v kuse. Kedysi, ale už teraz to premáva len cez deň. Normálne autá, všetko, ľudia na druhú stranu do toho Butterworthu. Ale nestačí to, tak stávajú nový ďalší most tam na juhu. A letisko je na ostrove? Alebo... Letisko je na ostrove, ešte dolu pod mostom, južnejšie. Majan Lepas letisko. Pristávajú tu hodne lietadiel, aj medzinárodné, aj z Tajvanu, aj z lietadiel.